spúšťam nahrávanie tohto školenia. Ty teda vidíš obrazovku Davida, no? Áno, vidím. Dobre, Ďakujem. super. Ešte zrkadle. Dobre, teraz už to bude všetko ako má byť. Výborné. Dobre, takže toto školenie číslo 1 sa teda týka úplne základov v rámci Mety, ako si vytvoriť kampaň, ako sa dostať do Mety, čiže do Mety ads.facebook.com, ak sa nemýlim. facebook.com alebo cez adsmanager.facebook.com. Dobre, tak facebook.com. Takto sa dostanete do rozhrania kampaňového, alebo teda reklamného. Toto je teda Campaign Manager, kde vlastne vytvárame či už kampaň, reklamy, alebo aj boosty platené a tak ďalej. Čiže toto je rozhranie, kde hlavne teda pracuje PPCčkár, prípadne aj socialisti tu robia nejaké kampane na page lajky a podobné veci. My tu teda budeme tvoriť hlavne nejaké konverzné kampane, prípadne awareness, na akože zvýšenie povedomia o značke, o službe alebo o nejakom produkte. Prípadne vieme robiť aj kampaň na zvýšenie návštevnosti na webe, to si ukážeme. Čiže toto je teda to základné rozhranie, kde budete pracovať, pokiaľ budete vytvárať kampane pre Metu, čiže Facebook, Instagram. Už sa dá v niektorých účtoch, ak sa nemýlim, aj WhatsApp a niekde sa ako placement dá zvoliť už aj Threads. Takže ak sa... Či nie Threads? Asi áno. Áno, Threads by sa malo dať. Takže tu si vždycky vyberiete klienta, ktorému idete robiť tú kampaň. My si to teda ukážeme demonštratívne na Aveli. Zelené tieto kampane znamenajú, že sú momentálne iba ako koncept, nemám ich uložené, nemám ich spustené, nič, čiže kým sú zelené, tak oni nebudú bežať, nebudú spendovať a keď sa dostanem do účtu Avel ja, tak ich tieto zelené vidím len ja, lebo som si ich ja vytvárala. Čiže vy keby ste teraz išli do Avel účtu, tak tam nevidíte vôbec tieto zelené. Potom keď ich už publikujem, tak sú takéto, neviem, modro, sivo, biele, neviem aké. Takže podľa toho, a vidíte to vlastne v tejto sekcii delivery, že toto je aktívna kampaň, toto je iba draft. No, na Mete my budeme vytvárať viacero druhov kampaní. Ešte možno ukážem také základné veci alebo funkcie, ktoré teda budete používať najčastejšie v rámci tohto rozhrania. Toto Opportunity Score veľmi, akože priznám sa, ja nevyužívam a zatiaľ je to na Mete také, že podľa mňa asi ho u nás nikto veľmi nevyužíva. Čo budete využívať určite, tak budete využívať tento dátumovník, kde si viete nastaviť, že za aké obdobie chcete vidieť výsledky, viete si to tu porovnať, či už s predchádzajúcim rokom, mesiacom alebo s nejakým dátumom, ktorý si nastavíte sami. Koľko je relevantná doba, kebyže si chceš niečo, takže narýchlo ako v Google? Závisí od klienta, závisí od toho, čo si chceš pozerať. Keď robíš report, tak to si buď za ten mesiac alebo týždeň podľa toho, ako často robíš reporty. Ja si zvyknem pozerať napríklad pri tomto Aveli výsledky za 7 dní. Niekde, keď máš také dlhšie rozhodovacie okno, tak niekde aj za 60, keď si chceš vyhodnotiť, ako ti fungujú nejaké možno nejaké typy cielenia a tak. Čiže závisí to od prípadu k prípadu. Ale teda tento dátumovník to budete používať často, potom čo tuto budete využívať toto rozhranie, kde si viete pridať nejaké stĺpce do Mety. Čiže my si tam vieme v custom stĺpcoch vytvoriť napríklad, tu máme už nejaké predvolené a myslím, že to je akože na úrovni agentúry, čiže si tam viete zvoliť PNO, ktoré není defaultne v Mete, pretože to je akože taká československá metrika a veľmi sa akože nezvykne používať, potom skôr ten ROAS, čiže napríklad tu si potom viete zaškrtnúť PNO, nastavíte si tam vzorčeky a tuto potom teda ho vidíte. Nastavuje sa to veľmi jednoducho, môžeme si aj pozrieť, ja si to tu napíšem PNO a môžeme si teda pozrieť, ako ho máme nastavené, ak sa tam dostanem. Čiže je to iba nejako pomenované a tu si teda volíte, čo chcete sledovať, čiže minútu, čiastku, deleno akože tú hodnotu nákupov.
To si môžeme teda ukázať, ako sa vytvára rovno. Keď už sme teda v tomto rozhraní, čiže ešte raz idem do časti stĺpčeky, Customize Columns a Create Custom Metric a tu si potom už iba volím, hej, že napíšem si amount, ono mi to rovno vyhodí, tu si vyberiem deleno a conversion value a tu si môžem potom povyberať, trošku sa to zase zmenilo toto rozhranie, čiže purchase conversion value, OK. A čiže takto, tu si to pomenujem, zvolím si, že to chcem v číslach, akože normálne klasicky, alebo v percentách, v mene a tak ďalej, či to je len pre mňa, pre všetkých. To si môžeme potom prípadne dať za úlohu, že si to vyskúšate vytvoriť niekde. Nejakú, či už asi PNO bude také najrozumnejšie, ale vieme tu napríklad, ja často sledujem v rámci týchto stĺpčekov, napíšem si purchase a sledujem tu teda purchase ROAS, čiže tu návratnosť a potom sledujem aj hodnotu a počet objednávok a potom tuto mi teda vyhodí, že ROAS mám 18,76, čo je super výsledok, počet objednávok a nejakú hodnotu objednávok. Čiže tam si viete v tých stĺpčekoch, tak ako v Google si tam viete popridávať kadečo. Potom tento breakdown, čo sme riešili aj teraz, to je tiež fajn vec, že tu akože vidíte, sú to také akože odhadované dáta do veľkej miery, lebo GDPR a tak ďalej, ale tu si viete napríklad sledovať vek tých užívateľov, ktorí vám teda priniesli najviac konverzií a viete podľa toho teda cieliť a tak ďalej. Čiže tieto dva stĺpčeky budete tiež využívať dosť veľa. Potom toto už je také, že môžete si tu vytvoriť nejaké reporty a tak ďalej, ale kto vie, že či akože to bude nejaké také využiteľné. Často sa používa ešte toto, cez čo si viete naduplikovať kampaň, prípadne reklamu a tak ďalej. A potom nejaký edit, či už zmena názvu alebo budžetu. Čiže v podstate takto. No a ešte taká dôležitá vec, takisto ako v Google máme aj v Mete rozdelené kampane na 3 úrovni. Prvá je úroveň kampane. Si odkliknem, aby ste to videli. A spustila som to nahrávanie, či nie? Hej? Dobre, super. Panika. Dobre, čiže prvá je úroveň kampane. Druhá úroveň je úroveň reklamného setu, čiže to je tá nižšia úroveň. Tretia úroveň je úroveň reklamy. Ja keď si tu zaškrtnem nejakú aktívnu kampaň, tak teraz vlastne, dala som si koniť túto fajočku, teraz už sa mi na úrovni reklamného setu budú ukazovať len tie ad sety v rámci tej kampane a potom aj reklamy v rámci tej kampane. Čiže akože toto rozhranie je jednoduché a funguje to teda takto horizontálne. Aby sme si teda ukázali, ako sa vytvára kampaň, je to v podstate veľmi jednoduché a veľmi intuitívne v mnohých veciach. Išla som teda ešte, aby som ukázala znova cez toto tlačidlo Create a vyberám si v podstate z týchto možností. U nás najčastejšie ako pre PPCčkarov sa využíva Awareness, potom Leads a Sales. V podstate to sú také veci na všetko. Awareness, tam si vytvárame hlavne, keď akože chceme nejaké zvýšiť videá, akože videnia videí, alebo najčastejšie sa používa napríklad nejaký reach, teda keď chceme zasiahnuť čo najviac užívateľov, momentálne nám nejde o to, aby sme získavali nejaké nákupy alebo niečo, ale skôr chceme, aby proste túto našu reklamu videlo veľa ľudí, lebo chceme zvýšiť povedomie napríklad o značke alebo o nejakej novej, áno, o nejakej novej službe, ktorú promujeme alebo niečo také. Čiže zvolím si Awareness a hodí ma to hneď na úroveň kampane. Toto je úroveň kampane, opäť je to odstupňované. Úroveň adsetu, úroveň reklamy. Keby ste čokoľvek mali otázky, tak ma kľudne prerušte, hej? David, ty nás stále počuješ, áno? Áno, počujem vás. Dobre. My ťa zase počujeme z niekadeľ inakadeľ, ale je to v poriadku. Dobre. Čo sa týka u nás v Invelity, tak máme akože nejaký daný naming, ktorého sa treba držať. Je k tomu aj prezentácia Invelity Campaigns Naming a tam je teda samostatná sekcia Meta Ads
kde je teda akože ukázané, ako by sme mali pomenovávať ktoré kampane pre prípad, že po vás niekto iný preberie účet, aby v tom nebol stratený. Malo by sa to dodržiavať a takisto aj potom vy, keď po niekom preberiete účet, tak tiež by akože mala byť aspoň v tom jednoduchšia tá navigácia v tom účte. Čiže my robíme teraz Everness kampaň, aby som si ju teda pomenovala INV Everness a ideme podľa tohto, čiže Everness Reach napríklad. Potom tam môžete ešte teda dávať, že či sa jedná o široké cielenie alebo o remarketing. Že vajco to bolo. Áno. Široké cielenie, alebo teda white, to je, väčšinou sú to nejaké záujmy, alebo nejaká demografia, že cielíme podľa veku, pohlavia, prípadne lookalike publika, to sú publika, ktoré si vytvárame akože z nejakých už našich existujúcich publik a sú to podobní užívateľe. Neviem, či už ste mali nejaké školenie o publikách, alebo či ste si už niečo o tom pozerali. Ešte málo, hej. Ono je to vlastne, že my si vieme vytvoriť remarketingové publika v rámci účtu. To znamená, že ja si vytvorím publikum ľudí, ktorí napríklad za posledných 30 dní navštívili môj web. Čiže to sú ľudia, ktorí reálne na tom webe boli a tým pádom už poznajú moju značku alebo tento môj produkt. A keď si z nich vytvorím lookalike publika, tak ja si napríklad nastavím, že chcem publika s nejakou 1% podobnosťou a to si vyhodnocuje sám akože systém, Facebook, Meta, alebo pokiaľ teda, Meta. A čiže Boh vie, akých tam máme reálne užívateľov, ale malo by to byť niečo, čo teda Meta vyhodnotí, že neviem, vytvorím si napríklad publikum z ľudí, ktorí u mňa už kedysi nakúpili a spravím si z toho takéto lookalike publikum. A teda je tam nejaký predpoklad, že by mohli aj títo podobní nakúpiť. Takže to je všetko široké cielenie a remarketing je teda tí, čo už kedysi boli na webe alebo nakúpili a tak ďalej. Čiže na tejto úrovni už viac menej nenastavujeme nič, môže sa nastaviť nejaký campaign budget, ja väčšinou využívam budget na úrovni reklamného setu, pretože tam si potom zvyknem upravovať podľa toho, čo funguje, zvyknem si to nejako vypínať, presúvať a tak ďalej. A čo je pre vás dôležité, sú tieto special ad categories, a neviem, či už ste o tom počuli niekedy alebo nie. Je to vlastne sekcia, ktorú pokiaľ do nej spadáte, tak není dobre ju vynechávať, pretože môže sa stať, že raz vám to prejde, alebo dvakrát, niekoľkokrát a potom vám Facebook môže zablokovať či už reklamný účet, alebo aj váš osobný profil. Mne sa napríklad stalo, mám jedného klienta, ktorý rieši nejaké finančné služby a napriek tomu, že túto som mala zvolenú, túto special ad kategóriu, ešte teda vysvetlím, čo tam spadá, tak aj som akože splnila všetky podmienky, tak nejaký metabot vyhodnotil, že niečo teda nebolo dodržané a nejaké reklamy, ktoré mi predtým bežali už, neviem, mesiac, mi zrazu zamietlo a zablokovalo mi aj môj osobný facebookový účet, môj profil osobný, pretože vlastne ten som mala napojený na tento reklamný. Čiže ja som si potom vytvorila nový a napojila som si akože ten nový účet na tieto vlastne reklamné záležitosti. Každopádne, čo spadá do special ad kategórií? Spadajú tam nejaké finančné produkty a služby, čiže keď nejaké pôžičky, hypotéky a tak ďalej. Potom tam spadá zamestnávanie, čiže keď ponúkate či už nejaké stáže alebo prácu, keď si niekto hľadá job, nejaké profesionálne pracovné certifikácie a tak ďalej. Potom housing, to je nejaké realitky, poistenia pre majiteľov domov, požičky na ubytovanie a tak ďalej. A potom social issues, elections a politika. Tam, keď robíte niečo s touto sekciou, ja s týmto ešte nemám skúsenosť, tak tam je potom potrebné do Mety aj nahrať svoj občiansky preukaz, čo není podľa mňa úplne niečo, čo chceme robiť, ale tak bez toho to nejde. Čiže ak by sme robili nejaké politické reklamy, prípadne riešili nejaké social issues, ako je, neviem, že chudoba, ekológia a tak ďalej, alebo aj ekonomika, nejaké práva a tak ďalej, tak potom je potrebné zvoliť teda toto. Není to teda dobre obchádzať tieto kategórie, lebo ešte raz Facebook vás môže zablokovať po nejakej dobe. Čiže keď toto zvolíte, napríklad ja si dám, že riešim finančné produkty, tak potom mám značne obmedzené cielenie. Napríklad nemôžem si vybrať
tak presne, no deti, akože na tie sa nedá cieliť, vždy sa dá len od 18, ale keď ideme do cielenia, tak myslím, že tam je na výber len nejaké 3 veky, 18, 21, 25 je spodný a vrchný teda je len 65+. Plus. Čiže napríklad toto je obmedzené, sú tam obmedzené aj záujmy a nedajú sa tam ani využiť všetky publika. Čiže je tam potom akože horšia tá inzercia, ale teda není to fajn obchádzať. Dobre, my si teda teraz robíme, áno? Vždy sa zmestíme do niektorých z nich? Nie, akože málo kedy je potrebné využívať tieto special ed categories, fakt iba pokiaľ riešiš niečo z týchto vecí a ono ťa to tam vie aj previesť týmto, že get help a tu si teda povieš, akože pýta sa ťa, riešiš niečo z tohto? Áno, zaškrtneš nie, ideš ďalej. No tak náhodou neriešiš niečo z tohto? Nie. A potom ono ti to na konci vyhodnotí, OK, nič z toho nesplňaš, čiže nemusíš používať special ed kategórie. Ak by ste si neboli istí, dá sa to aj takto. Dobre, takže to sme boli na úrovni kampane, kde sme dokopy nenastavili nič a ideme teda na úroveň ECETu, tam už sa toho nastavuje viacej. Toto si môžete pomenovať väčšinou podľa cielenia, či už sú to záujmy, alebo je to nejaké remarketingové publikum, všetkých návštevníkov na webe a tak ďalej. A tuto je dôležité vybrať si goal v tejto časti, performance goal. My tu teda máme zvolené maximalizáciu zásahu tých reklám, aby sme zasiahli čo najviac ľudí alebo účtov, ako je možné. Ale dá sa aj maximalizácia impresí alebo ad recall lift. Ad recall lift je vlastne, že sa bude reklama zobrazovať ľuďom, ktorí akože majú najväčšiu pravdepodobnosť, že by si ju zapamätali, kebyže ju teda vidia. A potom sú to ešte nejaké, akože keď chcete trošku potlačiť video, tak sú to aj nejaké možnosti pre video. Toto akože není niečo, čo by ste sa teraz museli učiť na spamäť, veď keď budete riešiť nejaký konkrétny case, tak si prečítate, čo je ktorá možnosť, prípadne sa s niekým poradíte a akože vyberiete si niečo z toho, ale teda asi najčastejšie ten reach a prípadne ad recall lift. Čo je potom dôležité, vybrať si správnu facebookovú pageu, lebo tuto vám hodí defaultne hociakú, lebo však sme v rámci toho nášho MCCčka, pod ktorým sú desiatky účtov, čiže treba si na toto dávať pozor, aby sme nepromovali kozmetiku pod nejakou cyklistikou a tak ďalej. A teda, čo si tu môžeme vybrať, pri tomto Everness sa to volí často a je to CAP, alebo teda frekvencia, a to je, že ako často sa reklama zobrazuje užívateľom. Mám teraz nastavené defaultne 2x za 7 dní. To je OK, môže sa to dať podľa mňa aj častejšie, ale zase pokiaľ dáte, že ja neviem, 6x za deň, tak už je to otravné, už je to kontraproduktívne, lebo kebyže ja 6x za deň vidím jednu reklamu, tak si poviem, že od tejto značky určite nejdem nakupovať. Ale akože nemusí to tak samozrejme byť vždy, ale není dobre mať nastavenú veľmi vysoko tú frekvenciu, lebo fakt to môže byť otravné. Toto je tá dynamická kreatíva, ktorú sme riešili s Kubom a čo on teda povedal, že oni nemajú pustené, ale vy si to teda viete pustiť a ono to potom vytvára kombinácie. V niektorých účtoch to je dostupné, v niektorých nie, lebo na Mete sú tie účty tak, že niektoré už sú v tom novšom rozhraní, do niektorých to ešte neprišlo, čiže môže sa stať, že budete správať niekoľko účtov a v každom to bude trošičku inak vyzerať. Ja som túto dynamickú kreatívu neskúšala nikdy, čítala som si o nej, akože zisťovala som si, nahádžete tam viacero tých podkladov, viacej obrázkov, viacej textov, a nemusíte akože robiť nejaké AB testovanie manuálne, že spravím si 6 rôznych reklám, ale spravíte jednu, systém to vyhodnotí za vás a potom akože si to viete v tom breakdowne, čo sme si ukazovali, to napríklad podľa veku, tak tam si viete pozrieť, ktorý ten podklad fungoval najlepšie. Čiže toto je taká sekcia, akože, ktorú akože nevyužívame tak veľa. Čo je dôležité, je táto časť, budget a schedule. Dôležité je vždycky si dávať pozor pri nastavovaní budžetu, či je daily alebo lifetime. Keď si nastavujete lifetime budget, musíte mať nastavený start, ale aj end date a systém si akože ten budget rozhodí tak, že ja neviem, nastavím si, že 300 € mám teraz na mesiac pre túto kampaň, ktorá skončí neviem kedy. Vieme si to tu, v niektorých účtoch sa dá aj takto, že 14 dní, 30 dní, niekde si to musíte len manuálne
Čiže beží mi to do 4. júna, dobre, mám tam 350 eur, systém si myslí, že v piatok by mal investovať do toho 10 eur, ale v sobotu to asi nič nedonesie z predošlých dát, čiže v sobotu do toho investuje 3 eur. To je lifetime budget. Za celú tú dobu, čo to bude spustené, to minie presne 350 eur, pokiaľ sa má komu zobrazovať tá reklama. Ak tam nastavím také publikum, že v ňom bude 10 ľudí, tak to neminie. Ale pokiaľ je akože dostatočné publikum, tak minie presne tú čiastku, ani o cent viac, ani o cent menej. A tam máte istotu. Pokiaľ kampaň beží dlhšie, tak ja si radšej, pokiaľ napríklad si spúšťam nejakú akciu a spravím si jednu kampaň, že je taká remarketingová, jedna je so širokým cieľením, ja si radšej nastavím daily budget a kontrolujem si to a presúvam si budžety medzi tým, čo funguje lepšie. Čiže radšej, keď vidím, že remarketing mi tuto nejde, užívateľia, ktorí kedysi nakúpili, momentálne tam mám zlú cenu za výsledok, ale široké cielenie podľa záujmov ide super, tak radšej si presuniem do toho. To si robíš tu potom? Edituješ si ten budget tu? Či? Áno, budget si potom editujem vlastne, môžem vám to ukázať napríklad aj v tomto účte a tuto to mám otvorené. Budget si potom editujem na úrovni ECETu, a tuto si to viete zmeniť, hej, iba takto cez túto ceruzvočku si to akože veľmi jednoducho prepísať, viete. Čiže ani není potrebné ísť do toho rozhrania, kde sa už vytvárajú vnútri akože priamo tie kampane tuto. Čiže budget denný je teda taký, že akože nastavím si 5 eur na deň. Môže sa stať, že dneska minie 6, zajtra minie 4, ale za tých 7 dní by nemal minúť viac ako 7 násobok toho denného budžetu, čiže neminie viac ako tých 35 eur. Čiže malo by to akože sedieť ten 7-denný priemer. Start a end date, to je asi akože jednoduché, to všetko chápete. Nastavíte si aj čas presný, pokiaľ chcete. A dá sa teda nastaviť aj nejaké akože zvyšovanie budžetu. Ja sa priznám, že toto som ešte neskúšala, lebo ja veľmi Facebooku neverím v tomto. A na Facebooku sa dajú nastavovať aj pravidla, tak ako v Google, ja s nimi nemám dobrú skúsenosť. Čiže nerobím to a radšej, keď niečo, tak si manuálne nastavujem. Čiže toto ja vôbec nevyužívam. A ešte rozmýšľam, že keď si nastavíte lifetime budget, tak si viete nastaviť aj niečo takéto, kde si môžete nastaviť, že napríklad, ja neviem, v sobotu vám nemajú bežať reklamy, ale iba od pondelka do piatku a v nedeľu. Lebo, ja neviem, klient je taký, že vie, že veľa akože B2C klientov je takých, že cez víkend nemávajú spustené reklamy, lebo proste biznisy, nejakí riaditelia, rozhodovatelia cez víkend nerobia, tak nemá zmysel mať pustenú reklamu. Ale to sa dá teda len s týmto lifetime budgetom, čo je akože trošku nevýhoda. Dobre, čiže potom bacha, keď si to prehadzujete, tak tam vám hodí nejaké horibilné čiastky. Aj keď si prepisujete sumy na Facebooku, niekedy, aj keď to na 4-krát prepíšem, tak niekedy mi to vezme hneď, niekedy mi to tam nechá tú pôvodnú sumu. Čiže treba si vždycky, keď vytvoríte kampaň, treba si ešte, keď ju už aj publishnete, treba si ju skontrolovať, že či tam máte dobre nastavené budžety, dátumy, všetko, lebo Facebook je zabugovaný a funguje zle a furt vyhadzuje nejaké erory, čiže toto keď vám vyhodí, to iba stlačíte, že ono to len ukazuje, že mám začiatok už v podstate v minulosti pred 14 minútami, čiže to je nič, to nám publishne aj s tým a ono si to samo updateuje. Dobre. Audience controls, toto je tiež dôležitá sekcia a trošku inak vyzerá v každom účte momentálne. A to sme riešili aj minule na statuse, ak si pamätáte, že mne sa nedalo pri jednej kampani zvoliť cielenie. Máte tu také dve časti, kde vlastne tu si akože nastavujete v podstate tú krajinu, kde chcete inzerovať, čo je dôležité, to treba vždycky akože mať nastavené správne. Viete si tu nejakú krajinu aj vylúčiť, neviem, síce chcem sa zobrazovať, neviem, niekde v meste pri hraniciach 40 kilometrov, ale chcem vylúčiť, ja neviem, Poľsko, lebo v Poľsku sa už nechcem zobrazovať. Čiže možno niekedy využijete aj túto exclude sekciu. Viete si tu nastaviť lokalitu aj, že Banská Bystrica a dá sa teda nastaviť aj, no, niekde sa to nedá nastaviť, ale v niektorých účtoch sa dá nastaviť aj rádius, teda
To sú všetko záhady Facebooku. Dá sa nastaviť potom niekde aj, že zobrazovať napríklad 20 km od Banskej Bystrice ešte aj reklamy. Toto je niečo, čo ja zvyknem akože väčšinou nevyužívať. Sú tam nejaké takéto facebookovské vychytávky, že vám to môže ukázať reklamu aj niekde inde, pokiaľ si myslí, že to niečo donesie. Neverím ja veľmi Facebooku v tomto. A tu nám to teda ešte ukazuje minimálny vek. Tu si vieme vylúčiť nejaké publika a jazyky ja nechávam all languages. Aj myslím, že to tak defaultne nechávame. Tuto máte akože nejaké Advantage Plus cielenie, čo sa veľmi meta snaží všetko dávať Advantage Plus, to znamená nejako automaticky, že nenastavíte si tam vy, komu sa chcete zobrazovať alebo kde sa chcete zobrazovať, ale že si to systém akože sám určí. Niekedy není na škodu to používať, keď si vytvoríte nejakú takú viacej automatizovanú kampaň, ale keď si robíte niečo, nad čím chcete mať takú väčšiu kontrolu, tak ja to nezvyknem využívať. Tuto vlastne v tejto časti buď si viete zvoliť Audience Suggestion, čiže nejaké také signály, že na čo by mohol systém cieliť, ale nemusí. Že možno, ja neviem, možno, že tu si volím nejaké záujmy, možno, že to môžeš ukázať niekomu, kto má rád kozmetiku, ale nemusíš, ak nechceš, tak to nasmerujem systém. Ale viem si tu dať aj cielenie, aby sa to zobrazovalo tomu, komu chcem. Čiže to si zvolím cez toto tlačítko Use Original Audience. A teraz už keď si nastavím vlastne tie publika, tak už to systém bude zobrazovať tomu, komu chcem. Už to není len signál, už to je proste cielenie. Čiže ja si nastavím, že reklamy zobrazujú od 25 do 45, lebo je to nejaký kozmetický produkt, ktorý je určený pre túto akože pre tento vek. Nastavím si, že ženy, nastavím si tu publika, kadejaké, niekedy vám niečo akože aj odporúča, niekedy nie. Môžete, nemusíte. Je tu veľa tých publik, dá sa s tým vyhrať, čiže toto je fajn a mám akože nastavené cielenie. A keďže som si akože nastavila len takto, že vek, pohlavie, záujmy, tak to je široké cielenie. Není to remarketing, nejakí užívateľia, ktorí už boli u mňa na webe alebo nakúpili a tak ďalej. Toto je časť, ktorú už možno nejaký rok alebo rok a pol je nutné vyplňať. Není to akože nič nejaké extra dôležité, je to len pre nejakú transparentnosť. Facebook si to ukladá a myslím, že to je aj niekde verejne dostupné. Vlastne iba sa vyplňa, že či ten, kto platí za tú reklamu a ten, kto z nej má nejaký úžitok, či sú tá istá osoba. Tuto si za reklamu platí klient, čiže je tu vyplnený klient a tým pádom túto sekciu môžem dať preč, lebo aj z nej benefituje, aj si ju platí, ale niekde v niektorých účtoch platíme za reklamu my, čiže tam v časti payer je invalidity a v časti beneficiary je potom ten klient. No a placementy, opäť niečo, čo Facebook veľmi rád si nastavuje sám. A v niektorých rozhraniach, v niektorých tých novších meta rozhraniach je to veľmi skryté, ale tuto je to teda akože dá sa to ľahko nájsť. A to si teda iba stlačím edit a dám si manual placements a viem si tu zvoliť, kde chcem, aby sa mi tie moje reklamy zobrazovali. Čiže ja keď si tu prejdem na každú z nich, tak ja tu vidím nejaký náhľad, že kde sa to zobrazuje. A viem si tu povyberať. Ja napríklad automaticky vypínam tieto aplikácie a automaticky vypínam aj tieto messages, ktoré ale pri Evernesse nemáme dostupné a tieto search results tiež vypínam, ale môže sa stať, že vy si to otestujete a zistíte, že u tohto klienta mi to funguje výborne v tomto Facebook search results, tak kľudne. To akože není niečo, čo musíte spraviť, hej, to je, kľudne si to otestujte, uvidíte. Čiže nechávam pustené také tie bežné nejaké storky, reelska, feed a tak ďalej. Čiže... Pardon, a tu vlastne pribudol ten Threads? Áno. Vlastne presne. Sabi, alebo neviem, Áno, Sabi posielala, že v tuto vlastne, myslím, že v tejto časti feeds by to malo byť, že v niektorých účtoch už je možnosť robiť aj reklamu v Threads, čiže tam si to potom iba zakliknete ale není to teda opäť už vo všetkých a pribúda to postupne.
No a ja teda s tým, ako som si teda navolila túto publikum, tak tu vidím nejaký odhad systému, že koľko ľudí by to mohlo denne zasiahnuť. Vidíte, že je to celkom veľký rozptýl, ale tak, aby sme mali aspoň nejaký odhad. Dobre, čiže prešli sme si časť reklamného setu. Tu si môžem teda dať, že široké cieľenie, že je podľa záujmov, interest, hej. Vyplňame si tu ten goal, pageu, cap v podstate a potom budget a nejaké akože odkedy dokedy beží, publikum a v podstate tento beneficiary, to býva väčšinou predvolené už v tých účtoch a placement, hej. Čiže toto sú také nastavenia, ktoré sú potrebné na to, aby sme dali systému vedieť, kde sa má reklama zobrazovať a komu. A teraz už sme teda na úrovni 3, na tej najnižšej a sme na úrovni reklamy. To si asi môžete pomenovať podľa toho, ako bude najlepšie vám. Ja si to zvyknem pomenovávať podľa toho formátu, že či robím klasickú reklamu, kde mám jeden obrázok alebo video, prípadne či robím karusel alebo collection. Čiže dajme tomu, že teraz si ukážeme single image, čo je klasický jeden obrázok. Aha, a tuto nám aj ukazuje, že nemáme nastavené dobre beneficiary a ad payer v tejto úrovni, čiže by nám to ani nepublishlo. Lebo som si zaklikla, že sú rôzne, ale nevyplnila som, že kto je ten payer. Čiže teraz keď to vypnem, tak už to bude ok. No, tuto mám nastavenú Facebookovú page Avel, lebo som si ju volila na tejto úrovni. Ja len pre istotu, Áno. že hocikto, kto chce inzerovať proste na Facebooku, tak musí mať Facebook page. To je prvá rada, že nemôžeš, ja neviem, profil propagovať alebo neviem, niečo iné. Proste musí to byť page. Že proste, keď ten klient nemá tú page, hej, a je nový, tak najprv by sme mu museli založiť, dať si ju pod správu a tak. Áno, tak sa to robí, Stále zakladá to sa ešte, page, lebo vlastne ono tebe sa ukazuje potom pri tej reklame akože tá profilovka tej page aj ten názov, čiže neviem, že či by sa to dalo vôbec bez page. Myslím si, že asi nie. To vieš, lebo napríklad ja som videla už veľa ľudí, ktorí sa snažia propagovať, ale cez profil. Hej, v Bystrici v Sasovej je také, že volá sa to grillované kurence, ale on to má ako profil, že add friend, vieš? Aha, no tak to jasné, tak to nie. Že nemôžeš to si seba promovať kvázi, ako keby aj ty by si sa chcela, ja neviem, zobrazovať, že pridajte si ma alebo niečo. Áno, tak to nie, to je blbosť. Okay. Ale dá sa akože fungovať s tým, že nejaký klient nemá Instagramový účet a keď si aj navolím tie Instagramové placementy tuto, tak ono sa to potom akože zobrazuje s tým facebookovským profilom. Hej. Čiže to není problém, ale facebooková page musí byť. A možno ešte taký akože tip, a to vám potom určite, ak nezabudnem, budem hovoriť aj pri tom ďalšom školení z Mety, ale keď niekedy dostanete nového klienta a nebude mať ešte žiadnu pageu a business manažér a Instagramový profil a všetky tieto veci, najlepšie je, keď si to vytvorí on a keď nám nazdieľa prístup, lebo niekedy, keď sa stane potom, že klient odíde a či už ide do inej agentúry alebo si to robí sám, potom je problém s tými prístupmi a obzvlášť, keď teda business manažér je akože pod nami. S tým je potom problém. Čiže najlepšie, keď si to klient vytvorí sám, môžeme ho akože navigovať cez nejaký call a tak ďalej, ale najlepšie, keď majiteľom je vlastne ten klient. Dobre, čiže tuto sme si zatiaľ iba akože zvolili názov reklamy, partnership ad vlastne vytvárame len v prípade, a to vám môžem ukázať, lebo teraz mi jedna bežala. Vytvára sa len v prípade, že nejaká značka spolupracuje s nejakým influencerom na Instagrame a tam, keď si všimnete na Instagrame, niekedy sú nad tým príspevkom akože dva profily, že fan parfumérie and neviem, meno influencerky. Keď takéto niečo máte, to je už taký špecifický prípad a s tým by som vás možno nemusela teraz zahlcovať, ale máme k tomu článok a dá sa to jednoducho potom riešiť. Mala som teraz taký prípad, že klientka mala akože takúto spoluprácu s influencerkou, influencerka vypublikovala nejaké reelsko, ktoré sme chceli podporiť, čiže tuto v tejto sekcii partnership ad. A to je ten kód? Áno, v podstate to je ten akože, že tam máš vlastne oba tie účty a ty teda buď tam vieš dávať kód, alebo potom to potvrdí ten influencer u seba. Myslím, že to je to, čo sme mali od Klaudy pozrieť. Áno, ona písala k tomu článok. Vlastne potrebuješ tam potom, aby ten influencer potvrdil.
Áno. taká notifikácia. Presne, áno. Čiže aj takáto je možnosť potom niekedy, keby sa vás klient pýtal. No a dôležitá sekcia pre vás bude aj tento ad setup, pretože tu budete si voliť, či idete reklamu vytvárať, alebo či idete boostovať už nejaký existujúci príspevok. Aj viem, že vy sa budete aj venovať boostovaniu, budete mať k tomu aj nejaké školenie. Čiže v tejto časti si vyberiete, že nejdete vytvárať reklamu, ale využijete už existujúci content. V takom prípade si ja tuto vyberám, v časti Add Creative si vyberám, že čo chcem využiť, čiže buď Facebook alebo Instagram a vyberiem si, že chcem podporiť tento Instagramový príspevok. No, tu mi to asi neumožní, lebo teraz sme reach a tam niektoré nie sú povolené a tak ďalej, čiže to si môžeme ukázať keď tak pri konverznej kampani, ale v tejto časti teda je pre vás dôležité, či vytvárate novú reklamu alebo využívate už existujúci content. Najčastejšie my teda ale vytvárame novú reklamu a tam teda potom si vyberáte, či idete robiť to, čo teraz my, čiže single image alebo video, to je jeden obrázok alebo jedno video, alebo karusel, to viete, to je, že viacej obrázkov, medzi ktorými sa dá akože slajdovať, alebo collection, to je jeden veľký obrázok a pod ním sú potom malé, či už sú to produkty alebo sú to ďalšie obrázky. Čiže ja si teraz vyberám single image. Táto sekcia vlastne znamená, že Facebook si vyhodnotí, že pri akých užívateľoch, pri akých iných značkách by sa mohla zobrazovať vaša reklama a takisto aj potom pod vašou reklamou sa môžu zobrazovať iné. Lenže my nikde sa nedopátrame, že kto sa zobrazil pri mne a pri kom som sa zobrazila ja. A Facebook si vyhodnocuje, že čo je pre ňoho relevantné, čiže ja toto zvyknem nevyužívať, pretože ja tomu neverím. A dokonca, keď ako bolo nejaké vysvetlenie, článok priamo od Facebooku, že čo znamená toto multi-advertiser ads, tak už tam v tom náhľade od nich bola úplne nerelevantná akože tá služba alebo produkt, áno, nerelevantná kombinácia tých reklam, ktoré sa pri sebe zobrazili, čiže ja toto nevyužívam, ale kľudne môžete to otestovať, ak vám bude niečo fungovať lepšie vďaka tomu, tak prečo nie? Dobre. V časti Destination si volíme, kde chceme odkazovať tú našu reklamu, na akú URL-ku, čiže ja si vytváram reklamu a chcem, aby sa z nej užívateľ preklikol na časť minus 18 apríl, aj keď už je maj, ale to nevadí. Čiže jednoducho dám si sem tú URL-ku. A teraz, keď sa niekto akože preklikne z mojej reklamy, tak sa dostane do časti vlastne akože na túto stránku. Toto v podstate nič si nevyberáte, pokiaľ tam neriešite nejaký WhatsApp alebo niečo, čo sa čo mi to seklo, čo sa nezvykne často, čiže to je v podstate to môžeme preskočiť. A teda časť Add Creative, tu si už idem nahodiť tie jednotlivé nejaké podklady. Ja si teda idem robiť, obrázkovú reklamu, nejdem tam dávať video. Tu si viete niečo nahodiť, ale ja si tu teda vyberiem niečo už existujúce. Toto ja vypínam, lebo zase to sú nejaké super rozšírenia od Facebooku. A tuto je teda dobré, pokiaľ máte aj storkový rozmer od klienta, lebo potom sa to zobrazuje krajšie, je to vyplnené celé, čiže tu len jednoducho dáte potom replace a neviem, nájdem si, toto je story rozmer, čiže si tam dám toto, hej. Samozrejme ideálne, pokiaľ je ten obrázok rovnaký, ale teraz pre demonstratívne účely, takže tu mám teraz obidva správne rozmery a tu si teda vyplňam primary text. Primary text je ten dlhý, ktorý býva nad reklamou, čiže vyplníte si tam niečo, čo je také chytlavé, môžete tam použiť aj smajlíkov, pokiaľ to akože povoluje charakter toho produktu alebo služby, pokiaľ je s tým klient OK. Môžete tam využívať nejaký bold a tak ďalej, na to sú také túly, také hnusné škaredé, to vám ukážem. A majú problém s diakritikou, čiže dá sa tam využiť nejaké slovo, že akcia a toto si viem potom skopírovať v bolde ten text a viem si ho hodiť takto sem. Čiže priamo tam sa nedá vyboldovať? Nie, tu nevieš si vyboldovať, ale vieš si to potom tu zvoliť a vieš tu zvoliť aj italix niekde, aj ešte neviem, to je asi všetko, asi iba toto. Ale teda má to problém s diakritikou
a neviem, no aha, tu mám hneď a to úplne to takto rozhodí, čiže to je lepšie potom tam takéto veci nedávať. A potom ešte jednu stránku mám, ale na to existuje milión stránok a to je zase na smajlíky. Lebo potom niektoré Facebook nechce zobrať a čudne ich ukazuje, čiže tuto si viete rovno skopírovať, akého potrebujete a takže to vám môžem potom poslať. Čiže tu si vyplňam ten dlhý text, kde môžeme dávať aj odseky. Není dobre, keď je to zase veľmi dlhý text, keď je to veľmi akože veľa súvislého textu, lebo to si nikto nedočíta, potom je to nuda pre toho užívateľa a tak ďalej. Headline, to je to, čo v podstate po kreatíve ako druhé hneď udrie do očí tomu užívateľovi, tomu, kto si prechádza ten Facebook. Čiže tu môžeme dať niečo také chytlavejšie, niečo také výpovedné, kratšie, neviem, vypredaj, zľava a tak ďalej, hej, niečo, že no veď, to už potom uvidíte pri vytváraní, napríklad jarný výpredaj, minus 15% a tak ďalej. Zvykne sa to nejako ako kooperovať, keď je pustená aj Google kampaň? Čo používať potom rovnaké texty alebo ich nejako variovať? Nemusíš to vôbec takto robiť, pokiaľ teda nemáš niečo pevne dané od klienta. Kľudne ešte, čo ja odporúčam, je aj v rámci Facebooku si AB testovať, čiže spravíš si kľudne 2 identické reklamy, len v jednej dáš napríklad iný obrázok alebo iný nadpis a potom si odsleduješ, čo ti funguje lepšie. Čiže nemusí byť akože pokiaľ nemáš texty od klienta, nemusia byť rovnaké. A potom teda ešte tu si môžete dať popis, ten môže, nemusí byť, lebo nie vždy sa zobrazí, a keď je veľmi dlhý, tak ho neukáže, aj keď je veľmi dlhý nadpis, tak ho neukáže, čiže ten popis môže, nemusí. A robí sa niekedy aj tak, že ja neviem, my v podstate aj spravujeme nejaké profily ako social, hej, a oni teraz nám povedia, že no, že tento mal pred 2 týždňami alebo pred týždňom veľa lajkov, alebo ja neviem, reachu, tak teraz ho ešte boostneme a to už vtedy si boostujú oni, alebo my im to boostujeme? To už je potom asi na dohode, že ako to je nastavené od toho daného klienta, ale... Bo my robíme len reklamné príspevky. Áno, tak, áno. A oni robia príspevky aj nereklamné, aj tak. Áno, áno. Oni si robia keď tak nejaké kampane na získavanie lajkov na page alebo nejaké takéto tiež zásahy, boostovačky. Ale boostovať budete teda asi aj vy a niekedy boostujeme aj my ako PPCčkári. Čiže tam potom asi je to už na dohode od toho konkrétneho caseu, od toho konkrétneho klienta, ale to už potom by ste sa dohodli ak tak. Ešte čo je dôležité, tak je CTAčko si zvoliť vždycky. Najčastejšie asi ShopNow budete využívať, pokiaľ to bude nejaký e-shopový klient. Learn more, sign up a tak ďalej. Hej, čo sa vám tam bude hodiť? A na to tu vlastne spravil Maťo takúto tabuľku. Áno, že ako to... Áno, áno. Že čo kde vlastne sedí pri akom formáte. Áno, že čo sa dá využiť presne. No toto ShopNow je tu teraz nerelevantné, keďže my máme zásah a nie nákupnú kampaň, ale tak to je jedno, hej. Môžem dať, že learn more napríklad. Čiže tu máme nadpis, tu máme dlhý text, aj to tak nazvem, aby sme to videli v náhľade a tu je popis, ktorý nemusí byť, hej. Ideme, toto skipujem, to je zase nejaké AI, ktoré neviem čo. Tuto automaticky sa mi tu dáva music, to ja nechcem, ale môžete, pokiaľ vyhodnotíte, že to dobre funguje, prečo nie, ale ja ju zvyknem vypínať. A niekedy tu ešte teda bývajú také, že taká časť, že aké všetky vylepšenia sa použili, to ja si tiež zvyknem vypínať. A tu teraz máme teda náhľad a tu vidíme, že toto je ten primary text, ktorý je ten náš dlhý text. Tuto máme nadpis, tu máme popis, hej, a tu máme to CTAčko, čo sme si zvolili. Vieme si to tu takto pozrieť a vidíme teda, že v mobile feede to vyzerá takto, desktop feed takto, no, kým sa to načíta. Potom si vieme pozrieť aj takéto nejaké rozšírené náhľady, kde vidím, že na storkách to vyzerá takto, lebo tam sme si dali ten stories rozmer, aspoň to pekne vidno, keď to je iný obrázok. Čiže tu si viete pozrieť rôzne náhľady, urobiť screenshoty klientovi, prípadne mu to zazdieľať v appke, akože v
príde notifikácia na Facebook, ale je to teda len pre iPhony, alebo prípadne link Nejaké zazdieľať. takéto schvaľovačky alebo niečo, keď to robíme my, tak používate čo? Zoomsphere alebo toto, alebo screenshoty? Ja robím väčšinou screenshoty. Hej. To je najjednoduchšie. Pokiaľ nescreenshotuješ teraz 40 rôznych reklám, tak väčšinou Dobre. robím screenshoty, nech si nemusí klient nikde nič otvárať a hľadať, lebo sa predĺží zbytočne Áno. ten feedbackovací čas. Dobre, čiže tuto máme nastavené a v podstate tu si už nakoniec len zapíname tracking, čiže treba si zvoliť správne pixely a tu Pixely, to je offline events, to je app events. offline events, Facebook Pix. to je, akože tu máme nastavené Facebook pixely, Áno. ktoré už teda väčšinou to riešia datafreakovia, vy si to len pri vytváraní reklamy zaškrtávate. Niekde v niektorých účtoch ich máte viacej, ja mám v jednom účte, že starý nepoužívať, potom mám nejaký aktuálny a neviem čo, tak si treba potom zvoliť iba správny, ale tuto mám na tento pripojený len jeden, čiže to je easy. A potom, čo budete ešte využívať, tak sú UTM-ka alebo URL parametre a to teda, to sa mi nejako čo neukazuje, ale dobre, nevadí. A tu si teda dáte source, medium a dávame tam ešte aj ako kde, niekde sa dáva toho viacej, niekde menej. Čiže to už zase je rozpísané tuto v časti UTM-iek v tejto preske. To vám môžem poslať, aby ste si ju vedeli potom keď tak nájsť. Takže to bola Everness kampaň. Teraz tým, že ju zatváram a nepublikujem, tak bude iba v drafte a nebude akože verejná, hej. Takže vidím ju len ja, nikto iný ju nevidí, keď príde do účtu. Vytvoríme si rýchlo ešte salesovú kampaň, nech vás nezdržujem, lebo to už teraz sme mali finišovať. Čiže opäť úroveň kampane, kde si v podstate nevolím nič. Ja nemám rada campaign budget, ja si využívam ad set budget a to mi vyhovuje viacej. A toto v podstate nemusíte nič riešiť, hej. Tu sme už na úrovni reklamného setu, kde si volíte, či chcete napríklad maximalizovať počet konverzií alebo hodnotu konverzií. Závisí, ako máte nastavené, ako kde. Ja zvyknem asi dávať počet konverzií a tu si teda volíte aj ten pixel, lebo už tam sledujeme nejaké konverzie, ktoré sú napojené na pixel. Hej, to vás nejdem s tým nejako veľmi zaťažovať, ale teda je potrebné si zvoliť, že na čo sa má tá kampaň sústrediť. Či chceme získavať čo najviac pridaní do košíka, alebo do čítaní blogu, alebo najviac nákupov. Čiže ja v mojom prípade si vyberám, že chcem čo najviac nákupov. Tuto, akože nič si nevyberáte, opäť budžety, hej, to sme si prešli, to viete ako. Zase to publikum vyzerá trošku inak ako predtým, ale dobré. Teraz ako zase sa tu prekliknem. No to už možno ani nie. Locations. Alebo Advantage on. A som v tom istom účte, len iný druh kampane a vyzerá to úplne inak. Čiže tam potom treba hľadať iba niekde nejakú ceruzku, kde sa dá potom vypnúť a dá sa použiť vlastné publikum, ktoré není Advantage Plus a viem si s ním zacíliť a není to len signál. Takto, further limit the reach of your ads, switch setup, no. Schovali to riadne, ale akože, ale dá sa to teda nájsť, hej. Čiže tu si opäť viem navoliť nejaké publika, nejaké záujmy a tak ďalej. Zase beneficiary a zase placementy, ktoré si, zase teraz si ich úplne inak prepínam. Čiže zase niekde nájsť nejakú ceruzku, ktorá nám to umožní. No. Tuto, OK. No, takže meta. V skrátke. A potom teda úroveň reklamy. Ukázali, zase mi tu skočila nesprávna stránka, na to bacha. Chcem si teda zvoliť správnu. Zase si vytváram reklamu.
Advantage plus katalóg Ads si vyberám len pokiaľ mám nejaký akože vytvorený nejaký feed produktov a chcem, aby sa mi tam ťahali konkrétne produkty, to si môžeme ukázať. Alebo toto si ukážeme potom, keď budeme mať jedno školenie, ktoré sa týka commerce manažeru, s tým vás nejdem teraz motať, čiže budeme si teraz dneska ukazovať len tieto manuálne. V podstate karuzel sa vytvára jednoducho, dáte si tam len viacej tých obrázkov, hej, keď ideme do týchto kariet, pridám si tam, navolím si ich tu niekoľko, môžete si ich navoliť až 10 a môžete si kľudne dať ku všetkým rovnaké nadpisy alebo môžete si dať rozdielne. Čiže ja si tu viem prepínať medzi tými jednotlivými kartami. Ak chcem mať všade rovnaké, tak to spravím úplne takto jednoducho. Nakúpte, samozrejme s diakritikou so všetkým a nedala by som tam takýto popis, ale no, OK. Odlišne to možno to bude mať rozvoj. Určite. Testujem. Pobúri to. A teda URL-ku opäť môžete všade rovnakú alebo všade rôznu, to je jedno. Čo si tu vieme ešte pridať, ale možno, že tuto zase je to inak v tomto rozhraní. Niekde sa dá dať aj vlastne profile card, ktorú si teda asi musím dať cez túto časť. A toto je aj to, čo som vám vravela, že niekedy, keď si už uverejníte tu, akože nahodíte si tam tie podklady, tak tuto zrazu vidíte, že máte 5 zo 6 nejakých týchto vylepšení zapnutých, čo ja nechcem, ale to mi defaultne zapne. Inak toto mi Maťo sám vravel, že ono to zapína pri každej reklame, keď chceš niečo staršie boostovať, že proste túto si musíš vždycky vypnúť. Áno. Toto ti tam bude furt Toto dávať. zapína furt a aj keď sa stane, že si to v jednom kroku vypnete, tak sa môže stať, že v inom to zase zapne, čiže toto ja vypínam. Jediné čo, tak je pre mňa relevantné profile end card, že úplne posledná karta v tom karuseli bude akože profil, hej, takže to si môžeme ukázať, ako by vyzeralo. Carousel card avel.sk, musíme si tam dať nejakú URL-ku, inak nám to neukáže náhľad a ešte si musíme upraviť beneficiary, aby nám to ukázalo náhľad, čiže dobre. No a teraz by nám to mohlo no, dobre, teraz vidíme náhľad a ukážem vám ten profile end card, ako vyzerá, to sú naše krásne karty. A toto je profile end card, z ktorej sa vie človek prekliknúť na ten profil. Čiže zo všetkého ostatného sa preklikne akože na túto website URL avel.sk aj cez toto tlačítko, aj keď klikne na obrázok, by sa mal prekliknúť tam, len teda ten profile end card vás hodí do profilu. Opäť primary text je ten dlhý, hej. Teraz by sa tu mal zobraziť. No áno, to je ten dlhý. A hento na tým využívaš? AdMap Capturing Your New Stores? Nie, lebo tam by si musela nastaviť nejakým spôsobom, kde sa... Ale aha, mám to tu asi nastavené. Zaujímavé, neviem, kde sa to nastavuje, priznám sa. Asi iba tu podľa mňa. Ale že mi to rovno potiahlo lokalitu. Zaujímavé. Nie, nevyužila som to nikdy toto. Čiže takto, hej, takto sa rýchlo vytvára vlastne ten karusel. Zase call to action, tuto už je relevantné shop now, promokódy, tam si viete akože pridať, keď máte nejakú zľavu, vyplníte si tu a máte tu akože ukazuje kód. Ako to ukazuje v reklame, ja som si to nikdy v žiadnej reklame nevšimla, ale akože OK. A potom toto nás nezaujíma, to je iba ak by sme mali vytvorený nejaký facebookový event a opäť si tu iba zvolím akože toto meranie cez online a offline eventy. A teda, čo nás zaujíma, sú UTM-ka a neviem, prečo to takto divne ukazuje. Úplne, že zase sa mení rozhranie asi. Add parameter source, takže Facebook, Medium, CPC a tak ďalej. Hej, to máme v tej preske, v tejto, čo som vám ukazovala, kde je aj naming a je tam aj UTM-ka, ako si máme teda zaznačovať. Takže takto v skratke vlastne tento Facebook, čo sa týka karuzelu. Potom si ešte vieme vytvoriť collection. To vám tiež môžem ukázať veľmi rýchlo, ale collection sa teda vytvára vlastne väčšinou katalógová. Tam si vieme vytvoriť aj manuálnu. Vlastne vytvára sa len takáto instant experience, kde si teda
nahodím nejaké obrázky. Neviem, či tento storefront nepôjde bez katalógu. No dobre, tak to si ukážeme pri školení Commerce Manager. Ako katalógový formát reklamy. Takže toto zatváram, aby som vás teraz s týmto nezdržovala. A ešte si rýchlo prebehneme lídy. Tie budete tiež vytvárať možno. I keď Facebookové lídy sú neúplne, chodia vo väčšom objeme, ale v menšej relevancii ako oproti Google. Čiže môže sa stať, že ich príde viacej, ale nebudú akože také kvalitné. Opäť mi to hádže z nejakého dôvodu campaign budgety, keď ho nechcem. Úroveň adsetu. Vyberám si, že kde si tie lídy budem zbierať. Najčastejšie teda sa využívajú tie, ktoré si zbierate priamo z webu. Hej, že ja napríklad ako sa, lebo tam mám dve O. Napríklad oni majú, formulár na webe, tak chcem akože zbierať tento. Vieme to robiť aj cez tú klasickú konverznú kampaň, ktorú sme si ukazovali teraz. Ale čo viete robiť tu? Zbierať tie Facebookové lídy, o ktorých sme sa teda bavili, že fungujú horšie. Hej. Zvolím si tu opäť stránku, ak ma to pustí. Čiže mám zvolené Instant Forms. A toto nechcem vidieť. A chcem teda maximalizovať počet lídov. Hej. Katalóg, netuším, prečo mi chce vyberať katalóg pri lídoch, lebo to je meta. Zase budgety a start a end date. Audiences opäť, to nejako sa preklika cez to. Tuto je to teda po novom takto. Beneficiary placement, zase treba si to nejako preklikať, nastaviť. Čo sa teda týka tých lídov, nastavuje sa tam klasicky reklama, ale plus sa vytvára aj samotný ten formulár, cez čo sa treba akože len preklikať. Nastavím si tam nejaký názov pre mňa, nastavím si, že chcem nejaké akože, aký typ lídu, že či chcem, aby ich chodilo viacej na úkor tej relevancie, alebo aby boli trošku možno kvalitnejšie tie lídy. Čiže my zvykneme asi väčšinou využívať ten higher intent. Ale závisí, lebo tuto to chce aj review step a tak ďalej. Akože dá sa o tom načítať veľa, možno vám odporúčim, že čo sa týka tejto mety, tak si pozrieť Johna Loomera, to vám tiež môžem poslať, a to je taký akože chlap, ktorý sa veľmi zaoberá metou, to je jeho pôsobisko a dáva samé novinky, keď niečo vyjde, tak to testuje, píše o tom články, robí reelska, čiže on akože veľa sa od neho dozviete k mete. Čiže treba si tu akože prejsť týmto nastavením, nastavím si nejaký headline do toho, akože čo už budú ľudia vidieť, keď budú vyplňať ten formulár, viem si tu nastaviť nejaký obrázok do pozadia, nejaký text, viem si tu nastaviť, že čo sa ich chcem pýtať, môžu tam byť aj nejaké optional otázky, čiže nepovinné, viem si tam nastaviť podmienujúce, dá sa akože vyhrať s tým formulárom, dá sa tu zvoliť multiple choice, čiže viacero otázok, alebo podmienujúca otázka, chcem, aby odpovedali celou vetou a tak ďalej. Čiže tuto si nastavíte ten formulár a potom už teda zbierate priamo pod reklamou sa zobrazí taká možnosť, že sign up a otvorí sa im priamo v rozhraní Facebooku formulár, ktorý si vyplnia a vám príde buď na mail alebo do tabuľky, to sa dá nastaviť a v podstate to je akože všetko, hej, ku formulárovej reklame. Skrátke. Čo si vieme ešte vytvoriť, to vám ukážem rýchlo ešte. Vieme si vytvoriť Advantage plus shopping kampaň, o tej sme sa bavili už aj na statusoch. To, čo sme si ukazovali teraz na nákupy, je klasická konverzná kampaň. Vieme si vytvoriť takú automatizovanú, ktorú, toto nám to zase nejako neponúka. Rozmýšľam, že pôjdeme do iného účtu, alebo to možno skúsime. Možno, hej, je tam aj toho veľa, ale skúsime to možno tuto, že či to nepôjde. Ono to tu zvykne vyhodiť také dve časti, teraz to nevyhadzuje, ale ukazuje tam, že buď Advantage plus shopping, alebo manuál. Aha, ok, čiže už to ukazuje teraz takto. Dobre, takže to defaultne robí tu Advantage plus shopping. Tak potom to budeš musieť vypínať. Áno, to je tam, kde sme si vypínali tie placementy a ten audience, čo sa tak hlupo hľadalo. Čiže ono je to len, že si systém cieli na čo chce a ukazuje tie reklamy, kde chce. To je v podstate akože
Ale opäť vyzerá trošku inak tá kampaň, ako normálne vyzerá pri... Skúsim otvoriť iný účet, že by som vám to ukázala tam. Už tam mám 6 kampaní vytvorených. Create, a už som aj hladná. Sales. No, aha, tuto. Takto by to malo teda vyzerať. Tu si teda vyberám, že či chcem Advantage plus Shopping, alebo tú, ktorú sme si vytvárali my. Ja si teda volím túto. A vyzerá to rozhranie trošku inak, teda po starom je spolu aj reklama, aj reklamný set, teda aj kampaň, aj reklamný set a zvlášť je reklama. V niektorých účtoch už to vyzerá inak. Čiže ten setup je tam taký rýchlejší, lebo tam akože nevyberáte ani publika, ani kde sa reklama zobrazuje. A zvykne nosiť dobré výsledky, keď napríklad riešime nákupy alebo konverzie, tak zvykne fungovať fajn pri niektorých klientoch. Čiže v podstate v skratke toto a takýto ekvivalent existuje aj pre leadovú kampaň, ale volá sa teda Tailored Leads a to je to, čo sme si robili my, je v podstate mala by byť manuálna a Tailored Leads je ako Advantage plus Shopping, ale pre leady, čiže opäť niečo automatizované, kde nemáte takú možnosť si sami akože upravovať tie cielenia a tak ďalej. Systém si to akože ukazuje komu chce, kde chce. Takže v podstate to sú tailored leads. A ja som žiadnu z tých kampaní neuložila, čiže ju mám v koncepte, vidím len ja. Takže v skratke najčastejšie používaná je tá Awareness, ktorú sme si ukazovali na povedomie, konverzná, ktorá sa teda volá Sales, tá je na konverzie, či už sú to nákupy, pridanie do košíka, dočítanie blogu, čokoľvek. Nemusí sa to týkať len nákupov, alebo potom táto leadová. To sú také najčastejšie používané u nás PPCčkárov. Čo sa týka formátov, tých existuje viacero a potom teda čo sa akože tie reklamy, pri ktorých využívame nejaké konkrétne produkty z feedu, tak to si ukážeme potom, lebo teraz by toho asi bolo veľa. Aj tak som vás asi zahltila, čiže ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. A jak by ste mali ešte pri nejakom... Úplne prvý Áno. Prvý krok pri vytváraní kampane? Pri tom, ako sa nalogujem vlastne. Čiže dám adsmanager.facebook.com a zostanem tam na nejakej úrovni, kde sa prihlásim cez to svoje konto však. No. Lebo ja s tým mám problém. A tebe to... Zablokovalo ten môj facebookový profil. A nechce ťa tam hodiť, hej? A snažila som sa vytvoriť si nový, tak ako si vytvorila aj ty, ale proste potom chcela odo mňa presne 1500 krokov, už mi kamerovalo v tvár a neviem čo. A stále ma to ako keby nepustí ďalej. Tak som povedala, že asi takých už nejakých 10 dní som sa toho nedotkla, lebo to bolo už asi veľa. Takže vlastne znamená to, že sa potom tam prihlásim asi tým kontom ideálne, ktoré sa mi podarí vytvoriť. Áno, keď sa ti niečo podarí vytvoriť, môžeme sa na to keď tak skúsiť aj pozrieť a vlastne prihlasuješ sa tam cez to svoje, akože cez ten svoj osobný profil v podstate a mňa to rovno hádže sem. Tu som teda adsmanager.facebook.com a tu si už potom len vyberieš to správne, ten správny business manažer alebo business portfolio sa to teraz teda volá a tam už potom vidíš tie účty, v ktorých si pridaná. Dobre. Čiže keď sa ti podarí niečo vytvoriť, tak sa môžeme na to pozrieť, že ako sa tam prihlásiš. Dobre, super, ďakujem. A druhú otázku, čo vlastne Kubo sem prišiel. Áno. Chce rozlúsknuť. Dobre, a to možno nebudem už na školenie nahrávať, nech k tomu by sme si možno mohli, alebo asi, aby ste to videli všetci, tak počkaj, ja vypnem toto nahrávanie, nech to